Vítajte, vážení diváci, sledujete reláciu. Dnes sme veľmi radi, že ste opäť pri obrazovkách Live TV. Dnes tu mám veľmi zaujímavého hostia. Je ním člen Bratskej jednoty baptistov v Klenovci, Ondrej Bradňanský. Máš nejakú prezivku, povedz ju sám. Áno, tá prezivka sa nesie so mnou od detstva. Volajú ma Bambi. Bambi. A prečo Bambi? No, ak pravdu poviem, vždy všade, kde prídem, opýtajú sa ma Bambi, poviem, a radšej sa ma nepýtajte, to je dlhý príbeh. Ja to veľmi, veľmi skúsim, veľmi stručne povedať. Prečo? A prečo to tak je a ostalo to? A nemyslel som si, že mne to ostane až do takého veku, ktorý mám teraz. A detské tábory, ktoré sa dejú u nás už niekoľko, by som povedal 10 ročí, každý rok v lete, bez ktorého si ja osobne už neviem predstaviť ani moju časť, môjho života, moju službu. A začínali sme naozaj od útleho detstva a boli tam rôzne zbory ako Revúca, Banská Bystrica a v minulosti sa u nás tradovali mená po našich starých rodičoch. A keďže sa niektorí menujeme rovnako, a menovali sme sa z jedného zboru rovnako, a aby nás nejako rozlíšili, aj, aby vedeli, na koho vlastne kričia, keď zakričia Ondrej, aj, aby sa neotočili 5-6, tak nejak sme došli k tomu, že Bambi. A myslím, ak sa dobre pamätám, je to, tak poviem, že kapusta mojej švagrinej terajšej, a keďže som ešte netušil, že bude moja švagrina, a pretože jej brat sa volá takisto ako ja. Ak by som sa postavil a dobre by ste sa pozreli, tak moje proporcie nie sú najideálnejšie a moje nohy sú dosť krivé. A keď som bol menší, bolo to vidno, pretože neoplýval som nejak, že by som bol mohutný, tak to bolo dosť vidno, že som mal veľmi tenké a krivé nohy a oni im to tak pripomenulo toho srnčeka z tej rozprávky Bambi. Takže odvtedy sa to tak traduje, že Bambi, Bambi. A odišlo to troška, tak by som povedal, do ústrania a potom znova sa to niekde dostalo na vonok. A ja som rád, dokonca niekedy aj v zbore ma tak volajú bratia starší, hej, že Ondrej Bambi. Hej. A poznajú ma naozaj už viac menej pod týmto menom kopec tých detí, s ktorými sa stretávam, už ma iná ženy neoslovia. V obchode je to zaujímavé a potom sa všetci otáčajú, že kto to je. Bambi. Bambi. Veľmi zaujímavé. Ja viem, že som tak čudne začal, že rovno prezývkou, ani neviem, kto si, ale tak je to zaujímavé a možno veľa ľudí, ktorí ťa pozná, sa potešíš, že super, počul som toto. Dobre, tak nám povedz, kto si tak veľmi v skratke a potom si to rozmeníme na drobné. Vždycky poviem, že ja som taký obyčajný človek. Pochádzam z kresťanskej rodiny. Od malička sme boli vychovaní v tom takom kresťanskom duchu, ako možno mnohí z takýchto rodín. A Klenovec je to, kde bývam. Som rád, že tam žijem. A aj keď bola jedna etapa, kedy som odtiaľ odišiel a vrátil som sa, a sú to a presne naozaj tie roky, si nepamätám, kedy sa udiali moje tie veľké zmeny v mojom živote, ale viem, že za to vďačím práve tým táborom, ktoré už momentálne môžem vďaka mojim dobrým, veľmi dobrým kamarátom robiť ako vedúci. Na základe týchto táborov a práve tých vecí, ktoré sa diali na tom tábore, som sa mohol obrátiť. Aj keď som navštevoval každú nedeľu zbor, aj besiedku a tak ďalej, brali sme to ako deti skôr ako traja, lebo sa to musí, tak sme to tak robili. Hej. A počúvali sme roky o Pánu Ježišovi, čo všetko treba, aký máme byť dobrý a tak, ale práve tieto tábory aj mne zmenili mnohom životem pohľad na to všetko, kto to vlastne je. Hej. Aj keď som sa snažil žiť taký život, ako sa odo mňa čakalo. Hej. A bolo to možno môj 11-12 rokov, kedy som naozaj tak uvažoval vážne a mohol som pocítiť dotyk Boží vo svojom živote práve na takomto tábore, kedy sa vám Boh dotkol, hej, a mohol som ho viacej vnímať vo svojom živote práve vďaka tomu, že som zažíval také väčšie spoločenstvo medzi tými vedúcimi, ktorí tam boli v tom tábore. K táborom sa ešte dostaneme, lebo ty taktiež robíš tábory, ale trošku by som sa vrátil k tvojmu príbehu, ako si spoznal Pána Ježiša tak konkrétne. Vieš si spomenúť na ten moment, kedy si sa ty rozhodol, pretože Pán Ježiš bude v tvojom srdci? Určite to bol jeden večer na tom tábore, kedy som sa ja rozhodol. Keď som ho tam prijal,
Naozaj tú súhru okolností si nepamätám, ale viem, že som to naozaj veľmi silno pocítil, že toto je ten čas, kedy potrebujem niečo zmeniť vo svojom doterajšom živote. Ja, ak pravdu poviem, to bude vidieť, moja mama dá mi za pravdu, že koľko razy ma naháňala s remeňom po dome, hej, lebo som bol taký, aký som bol, a koľko razy som prišiel neskôr domov, ako som mal, a keď zistila, kade som ja chodieval domov zo školy, tak a čo všetko som si zabudol. A popri tom a nedoniesol domov, tak som vďačný, že sa to stalo. Bolo to jeden večer uprostred toho tábora, kedy naozaj bolo to strašne dávno, mali sme taký program, boli tam aj nejaké piesne, chvály, a ja som pocítil ten Boží dotyk a cítil som to, že Boh ku mne hovorí a chce sa ma dotknúť viac ako dovtedy. Hej. To, čo som prežíval v tom zbore, bolo len také naozaj vlážne, také, že no, patrí sa to. A takže ja osobne som potom navštívil, alebo prišiel som za jednou pani, ktorá tam robila, bola to manželka nášho kazateľa, už veľmi dávneho, brata Júka Stúbku, Ortúru Stúbková, kedy naozaj sme tak mohli, mohol som sa s ňou modliť za moje znovuzrodenie, za to obrátenie. Odvtedy ten môj život naozaj bol iný. Hej. Takže možno je to také iné, ako keď niekto možno prežije niečo viac, to znamená, že niekde dá sa povedať, že možno droguje a tak ďalej, ale ja naozaj, tie tábory boli to, čo mne dalo viac, práve ten čas, ktorý som tam strávil a kde som mohol cítiť ten Boží dotyk. Je to tak, že ty si prežil takéto bezpečnejšie detstvo, že neohrozovali ťa také veci, ktoré môžu človeka strhnúť od viery? Áno, áno. Je to pravda a som za to vďačný, ale dnes, keď počúvam tie príbehy, tak si poviem, že wow, je to super, že práve takíto ľudia sa mohli dostať. Že ja osobne si to už neviem predstaviť, že niečo také by som prežil. A možno by som bol tam, kde som, naozaj, ak by som poznal Pána Ježiša. A neviem, kde by som bol, ale som vďačný za to, že som naozaj Božie dieťa, aj keď som neprežil také detstvo a vyrastal som v tej kresťanskej rodine. Každý vzťah a istý aj vzťah s Pánom Bohom je nejaký proces, niečo do toho musíš dať. Čo ty dávaš do vzťahu s Pánom Bohom? No, ten proces bol veľmi, veľmi dlhý, pretože bolo to v takom tínedžerskom veku a človek absolvoval základnú strednú školu. Tam to bolo veľmi ťažké, kedy som nebol až tak veľmi odhodlaný niekomu povedať zo spolužiakov, hej, že no, aha, tak toto je kresťan, on sa obrátil. Boli sme kolektív 30 chlapcov a teraz by som sa tam cítil strašne ako taký vyvrhel, bola to taká jedna trieda. A s odstupom času na to pozerám, že bola to podľa mňa veľká chyba, hej, aj keď sa už stretávam sa s tými ľuďmi a dodnes s tými niektorými spolužiakmi, ale ten proces bol naozaj dosť taký náročný pre mňa. Hej. Aj keď uveríte tak skoro, vieme, že práve to obdobie potom, ako príjmete Pána Ježiša, začína niekedy veľmi ťažké, vtedy dochádza k tomu, že je tam najviac útokov. A dosť mi pomohol aj môj zbor, aj moja sestra, ktorá žije už momentálne v Amerike, ale mohol som sa aj na ňu kedykoľvek obrátiť a mohol som, dá sa povedať, je čokoľvek povedať, a ona mi vo veľa veciach mohla pomôcť aj v tej viere, ktorú som v podstate zažíval, to svoje obrátenie. Kedy som sa ja rozhodol verejne povedať všetkým, bolo, keď som mal 18 rokov práve na tej strednej škole, kde som sa mohol nechať pokrstiť ponorením na vyznanie svojej viery, za čo som naozaj vďačný, že sa to stalo. Aj keď si dobre pamätám, keď moja mama povedala, že či som si naozaj istý, či to nie je pre mňa príliš skoro, ja som vtedy ubezpečoval, že určite to chcem urobiť, pretože už to nechcem ďalej skrývať. Hej, to, čo sa stalo v mojom živote. A ako si naplňaš ty ten každodenný vzťah s Pánom Bohom? Čo máš najradšej na vzťahu s Pánom Bohom? No, už je to nie jeden rok, kedy som mohol spoznať svoju manželku. Z zvláštnych okolností, možno sa k tomu dostaneme. A práve aj vďaka nej, som mohol znova tak ďalej sa naštartovať. Čo je pre mňa takým, to, že
Dnes už máme dobrú technológiu. Môžete si zobrať ten mobil a môžete si niečo naozaj prečítať z tej Biblie, ktorú máme. Hej. Aj keď to nie je tá listová forma, aj pretože v tom aute, ktorom ja strávim dosť veľa času, by to bolo náročné, ale aj keď je nebezpečné čítať mobil určite, ale viem sa k tomu ľahšie dostať a je to pre mňa dosť často takým povzbudením, že môžem si naozaj nájsť v Biblii dosť veľa vecí, ktoré ma aj zastavia, ale ma aj povzbudia dopredu. Hej. Takže určite to, že mám manželku, to, že môžeme tráviť večery spolu, aj keď ich nie je príliš veľa, ale chceme takto pokračovať ďalej a mať takéto večery spoločné, kedy toto nás môže ešte viacej posúvať. Nie len ten svoj osobný čas, keď naozaj si niečo môžem prečítať, ale aj ten spoločný čas. Hovoríš, že v aute stráviš veľa času. Prečo? No, prečo? Som človek asi, ktorý rád pracuje s ľuďmi. Viem, že je to náročná práca a zase sa vrátim k nejakému nášmu kazateľovi, ktorý bol v zbore a bol to Benjamin Uhrin, ktorý už dnes je kazateľom Bratskej jednoty Baptistov Banskej Bystrici, ktorý mi tiež dával do môjho života a kresťanského života veľa, kedy som sa práve pri ňom mohol veľa naučiť, že práca s ľuďmi je veľmi náročná. Ja totiž to pripravujem ľudí, ktorí chcú mať za sebou nejakú takú etapu svojho života, to chcú dosiahnuť to, že môžu viesť niekedy motorové vozidlo alebo motocykel. Takže to je môjim povolaním a môjim takým hobby a takým, čo ma náplňa v živote, kedy sa môžem stretávať s rôznymi ľuďmi, môžem s nimi prežiť určitú časť ich života a mať nejaké možnosti na tie rozhovory. Čiže trávim dosť veľa času tým, že nie, že ja riadím to auto, ale musím dávať pozor na to, čo robia oni a čo robia ostatní. Takže to je môj job a mám vlastnú autoškolu, za čo vďačím môjmu otcovi, pretože on to robil neskutočne veľa rokov a sme si to tentokrát vymenili, on robí pre mňa, ale stále je to tak, že pracujeme spolu. A autoškola je veľmi super priestor, lebo tam chodia ľudia v takom tom veku, kedy oni sú otvorení prijímať nové veci a zase autoškola ti dáva priestor byť s tým človekom o samote pomerne dlhý čas. Využívaš ty toto na nejaký druh evangelizácie? Alebo je tam priestor na niečo takéto? Určite je tam priestor. Je tam priestor na niečo také ako evangelizácia. Je to veľmi špecifické. Stále je to tak, že neviem, byť niekedy otvorený je veľmi ťažké. Hej? Bo potom si človek povie, že ako sa budú pozerať tí študenti na mňa. Ale ak je tam naozaj priestor, tak ja to veľmi rád využijem a práve vďaka tomuto ma dosť veľa ľudí môže poznať, že vieme, kto sme, že otvorene im poviem, že to vlastne som, že verím niečo, čo má zmysel v tomto živote a dojdeme naozaj k mnohým rozhovorom, kedy niektorí povedia, že ale už sa o tomto radšej nebavme, že je tu nejaký Boh a je tu dobro, je tu zlo, ale sú niektorí, s ktorými sa dá naozaj veľmi dobre porozprávať, kedy si radi vypočujú naozaj aj to evanjelium. Otázka, čo ďalej, to už neviem, hej, pretože v tom určitom období sa skončí môj vzťah s nimi, nejaký profesijný, a mám čas a mám niekedy šancu sa s nimi stretnúť, ale už sa k tým rozhovorom nedostaneme. A mali sme prípad, kedy evanjelická kaplánka chodila k nám to boli iné rozhovory, keď sa s niekým takým môžete rozprávať, ako keď sa rozprávam s niekým, kto vie, že je tu naozaj nejaký Boh a čo ďalej. Hej. Takže sú na tom možnosti a priestory. Ja sa veľmi teším na to, čo máme naplánované, čo nám povieš o tvojej službe. Ale ešte spomenul si, že tam je nejaký zaujímavý príbeh s manželkou. Možno by sme si mohli trošku času ukradnúť na toto, lebo ja cítim, že to bude veľká zaujímavosť. No, určite. Mnohí, ktorí ma poznali, teda aj nie v našom zbore, ale v
tých situáciách, ktoré my máme. U nás v oblasti stredoslovenskej funguje jedna veľmi úžasná vec, a to sú oblastné stretnutia mládeže, kedy tri alebo štyri zbory, Banská Bystrica, Revúca, a ešte keď sme mali naozaj mládež v Klenovci, sme sa mohli stretávať minimálne raz, ak nie dvakrát do roka, na jar a na jeseň, kedy sme mohli zažívať tri dni naozaj takého spoločenstva a nejakých chvál, svedectiev a rôznych možností vzdelávania sa a posúvania sa dopredu vo viere s Pánom Ježišom a pozbudzovania sa navzájom. A vedeli, že, nehovorí sa, že playboy, ale človek, ktorý nechcel byť stále sám. A prišlo obdobie do môjho života pred, koľko to už je rokov, manželka sa bude na mňa hnevať, ale 8 až 9 rokmi, kedy sa divili, že ty a nemáš žiadnu frajerku, a si, vidíte, to je čo. A vtedy existovala kresťanská zoznamka, ktorú nebudeme menovať, ale kde ja som sa prihlásil, aj niektorí tomu nerozumeli, nechápali. Kedy sme ešte mali u nás mládež, kedy boli takí mladí ľudia, hej, a na základe toho, že ja som sa prihlásil do kresťanskej zoznamky, som sa zoznámil s mojou manželkou terajšou, hej, čo bolo pre niektorých neuveriteľné, že ja som sa takýmto spôsobom dostal k mojej manželke, kde tomu naozaj dodnes niektorí nechcú veriť, hej, že ja som sa dal na nejakú zoznamku internetov. Hej. Takže je to taký zaujímavý príbeh, že aj takýmto spôsobom sa dá spoznať, pretože ona je z opačnej strany alebo z opačného konca Slovenska, je z inej cirkvi úplne, ale študovala teológiu v Banskej Bystrici, takže neboli sme až tak ďaleko od seba, ale ona je úplne iný typ človeka ako ja, ale som rád, že práve možno k tomuto som sa dostal nejakým zázrakom, že Pán Boh ma mohol požehnať práve takouto manželkou, ktorá ma nesmierne naplňa každý deň a povzbudzuje ma aj v tej službe, ktorá je, aj keď máme dni lepšie a horšie, tak ako každý z nás, ale sú to práve aj tie dni, kedy práve môžeme meniť svoje charaktery a ona ma, môžem povedať, že ona ma mnohom zmenila. Aj moja mama je povedala, že sa ju obdivuje, že si ma niekedy zobrala. V mnohých veciach som sa zmenil vďaka nej, aj vďaka tomu, že naozaj sme, tak ako ja aj ona, ľudia, ktorí spoznali Pána Ježiša a môžeme sa navzájom meniť na obraz Boží. A za to som strašne vďačný, že bude to 7. rok, kedy sme spolu a Pán Boh nám po určitej dobe požehnal dve krásne deti, Eleanor a Artura. A tešíme sa z nich a z toho, ako rastú, z toho, ako ich môžeme vidieť každý deň, že takto to funguje medzi nami. Takže je to taký príbeh, ktorý je neuveriteľný pre kohokoľvek z môjho okolia, že ja som sa spoznal s niekým na kresťanskej zoznamke, čo to vtedy neprichádzalo do úvahy, že ja sa tam niekedy prihlásim. A pre mňa je to šokujúce, kresťanská zoznamka. Verím tomu, určite. Vždycky je šanca pre všetkých na kresťanskej zoznamke. Určite. Ďakujem pekne za radu, možno to využijem. Ale poďme sa dostať do tvojej služby, aby... Je to veľmi zaujímavý príbeh, ja si myslím, že ešte by sme veľa o tom mohli povedať, ako to funguje. A možno v ďalšej relácii. Ale poďme si povedať, čo, v čom ty slúžiš. Pretože si tu preto, že si služobník a venuješ veľa svojho času. Komu slúžiš a čím? Bolo obdobie v mojom živote, kedy som nepôsobil v zbore v Klenovci. Kedy po ukončení strednej školy a potom ako som absolvoval civilku a nejakým možnosťami vysokej školy nepodarilo sa mi to a už nie som taký veľmi trpezlivý v tomto, že by som sa znova pokúšal ďalší rok. Mohol som sa zamestnať v Bratislave a pôsobil som tam niekoľko rokov a medzi tým v našom zbore a sa udial nejaké zmeny, teda prišiel kazateľ, už spomínaný Benjamin Ungrín a začal nejakú prácu aj a po určitej dobe, po 6 rokoch, kedy som strávil ten čas v nejakom zamestnaní v Bratislave, som sa vrátil naspäť do Klenovca. Bolo to zaujímavé, že naozaj pocítil som také, tak poviem, že povolanie sa vrátiť naspäť do zboru, aj kedy, kde som vyrastal, odkiaľ som odišiel, vrátiť sa naspäť, pretože mnohí z nás z toho zboru, ktorí sú preč, mali rodiny a sú niekde úplne inde. Takže ja som sa vrátil naspäť a
bolo to obdobie práve vtedy, keď bol Beno a venujeme sa službe deťom. Je to služba, ku ktorej sme mohli sa dostať na základe toho, že sme začali spoluprácu s atletmi v akcii. A za to naozaj vďačíme Tomášovi Bachmerovi, Milanovi Mitanovi, že nám mohli ukázať možnosti, ako môžeme slúžiť práve, dá sa povedať, v tom okolí, v ktorom sme, ako aj skrze šport, skrze to, že sú tu nejaké deti, je možnosť využiť aj takúto časť služby. Nebolo to ľahké, pretože do toho času v našom zbore nefungovala nejaká taká veľmi systematická práca, ako robíme to dodnes. Už je to asi 11. rok, čo robíme tieto kluby. Dali sme to taký názov tomu, veľmi zaujímavý, že klub piatok o piatej, aby sa to dobre pamätalo tým deťom. Čiže je to každý piatok o piatej, školský rok, keď nie sú prázdniny, hej, tak majú to tak v pamäti zaužívané, hej, že o tej piatej sa stretávame v telocvični. Nie je to priamo v Klenovci, čo je zaujímavé, ale je to o niekoľko kilometrov ďalej mesto Hnúšťa, kde sa nám podarilo, pretože to nebolo veľmi jednoduché, vybaviť nejaké priestory na to, že sa tam môžeme stretávať. Hej. Takže máme pre nás tú telocvičnú, kde chodíme každý piatok o piatej, a s týmito deťmi, ktoré už naozaj generačne sa nám vymenili za tých 11 rokov strašne veľa. A niektorí z týchto detí paradoxne prešli pred určitým obdobím práve aj v tejto autoškole, takže zase sa ku mne vrátili zase v nejakom období a stretávame sa dodnes a môžeme dodnes nejako spolu komunikovať. Takže toto je asi tá najväčšia služba, ktorá sa deje u nás a kde máme tie možnosti také najväčšie, kde sme mohli príjmať niekoľko rokov práve od atletov tie myšlienky, to povzbudenie a možnosť to dávať dopredu, tú službu, ktorú robíme. A mnoho nám pomohli, pretože prišli aj v lete, prišli cez jarné prázdniny, takže je to určite služba, kde práve ja nie som taký úplne domasec, stále mám pocit, že niečo musím robiť niekde a práve aj taký pohyb je pre mňa niekedy dôležitý. A to bola taká služba, kde som sa naozaj mohol nájsť, kde sa cítim doma. Hej. Ak by ma niekto postavil za kazateľnú, tak by ma asi, neviem, jednoducho by som to nezvládol, hej. Ale to je tá služba, ktorá ma náplňa, ktorá ma teší a robím s radosťou, robím ju rád. A tie deti, no, tých máme dosť, niekedy málo, niekedy ich je veľa. Ako to konkrétne vyzerá, keď my nepoznáme, čo je to, čo sa zaplatí v akcii, že čo sa stane, keď priem v piatok o piatej k vám? Tak v prvom rade potrebuješ mať nejaké prezúky, ak nie, tak budeš bosý, hej? Sú deti, ktoré... Typický školský problém. No, typický školský problém, ale deťom to nevadí, že sú bosé, a niektorí si nedonesú ani náschova prezúky, hej, už ich poznáme, alebo proste nestíhajú, tak rýchlo dobehnú. Stretávam sa pred telocvičňou a niekedy, v rámci mojej práce, niekedy prídem neskôr 5-10 minút a neskôr, ale čakajú nás niekedy 20 detí, niekedy 25, niekedy 5. Veľmi to záleží, aké počasie, či je zima, či je leto, či už majú nejaké možnosti byť vonku, alebo náhodou nemajú nejaký trest, domáce väzenie a tak ďalej. Sú to prevažne deti, ktoré sú asi 90% detí je z neúplných rodín. Majú niekedy aj dvoch rôznych otcov, hej, čiže sú tam súrodenci a nikdy by ste nepovedali, že sú to súrodenci, pretože majú dvoch rôznych otcov. Takže práve preto je to taká práca, ktorá je aj pre mňa dôležitá, že aj takéto deti potrebujú počuť, kto vlastne je Boh. Hej. Že je tu aj pre nich, aj keď možno neviem, kde tá moja matka býva, kde je ten môj otec. A je to veľmi ťažké, veľmi náročné pracovať s nimi, ale tak nejako to začína, že oni nás čakajú a my prídeme. A chcem vám povedať, že nie som v tomto úplne vždycky sám. A veľmi som ďačný za to, že v našom zbore ešte ostala ďalšia taká mladá rodina, Matia a Zdenka Kováčikovci, ktorí mi veľmi pomáhajú v tejto službe. Minimálne potom, ako sa nám narodili deti, kedy som určitú časť musel naozaj tráviť aj doma, že všetko sa nemôže diať len v tej službe. Takže sú obdobia, kedy sa naozaj striedame. Čiže čakajú nás, tam prídeme, otvoríme si kľúčom a proste je hluk,
kedy oni vybehnú do tej telocvične, než sa prezlečú, niektorí sa ešte neprezlečú a už by najradšej lietali po tej telocvični. A chvíľu to trvá, než ich utíšime, hej, pretože hlavne je to veľmi ťažké vtedy, keď majú prázdniny v určité obdobie, hej, nestretávame sa dva piatky a potom majú prísť. A sú ako, my to hovoríme, tak ako z divých vajec, hej, musíme ich sa snažiť trošička umravniť. Čo je fajn, čo sa nám podarilo, že fungujú pravidlá. Majú určité pravidlá, ktoré musia dodržiavať, hej. A snažia sa, naozaj vedia, že za to, že nedodržia nejaké pravidlo, musia opustiť ten klub práve na ten čas, na ten jeden piatok, ale vždy majú tie dvere otvorené a oni vedia, že sa môžu vrátiť znova. Hej, že majú tú šancu, tak ako nám pán dáva šancu v našich životoch, tak takisto aj oni majú šancu, čiže jednoducho vedia, že sa môžu vrátiť. Takže to je ten taký počiatok, ktorý my musíme zvládnuť. No a určite to nie je len o tom, že prídeme tam, zahráme sa s loptami a tak ďalej a vybeháme sa, ale je to čas, kedy im môžeme si pomôcť nejakými rôznymi brožúrami, literatúrami, kedy im naozaj chceme ukázať to, že prečo sa tam vlastne stretávame. Môžeme študovať rôzne materiály a posledné 2 roky, a som za to vďačný, a ich učíme rôzne veršiky z Biblie. Hej. A dnes už máme veľa médií a internetových, hej, ako je Facebook, a my im zakvačíme, alebo Zdenka im zakvačí teda veršik na začiatku týždňa, ktorý sa majú naučiť, keď prídu na klub. A naozaj sú deti, ktoré sa naučia ten veršik. Samozrejme, kto by sa nenaučil, keď dostane odmenu aj nejaký keksik, čokoládku. Ale naozaj máme tých niekoľko desiatok minút na to, aby sme práve a chceme tomu venovať ten čas, kedy ich učíme ten veršik, ale nie preto, lebo, hej, ale tým veršikom chceme niečo povedať. Hej, to znamená, prečo sa vlastne to učia a čo ten veršik alebo tie verše z Biblie znamenajú pre nich do života alebo pre nás, čo nám môžu priniesť. Asi to nie sú primárne deti zo zboru, sú to skôr takí ľudia zvonku. A ako to prijímajú ľudia vo vašej dedine alebo v Núšti, keď neboja sa tam posielať svoje deti, že nie je to pre nich také, že tam našim deťom niečo chcú niekto vštepiť, že na toto sú rodičia v tejto dobe veľmi hákliví, že je to také, že je to otvorené, chcú tam tých ľudí posielať? Áno, na začiatku to bolo veľmi ťažké. Keď sme začínali s týmito klubmi, tak sme na to šli, ako sa povedal, veľmi opatrne. Ja som sa toho práve bál, že ak začnem niečo, tak proste tie deti nám budú odchádzať. Ale keď prišli tie deti a tie prvé počiatky, vždy som povedal, skúste, ak viete, pozvite svojich rodičov. Ja chcem, aby tí rodičia tu boli a mali šancu možno niečo prežiť za tú hodinu a pol, ktorú my máme, hej, od tej 5. do tej pol 7. ten klub, niekedy až do 7., keď nás donútia to potiahnuť ďalej, aby videli, že naozaj my s vami nechceme nič násilné robiť, proste je to proste to, čo robíme. Ale boli obdobia, kedy niektorí rodičia nepustili tam tie svoje deti. Hej? Zakázali im to jednoducho, pretože preto, lebo sme, kto sme. Hej? Čiže je to tak, ako to je. Za tie roky, ktoré to už funguje, už môžeš vidieť aj ovocie. Sú vyslovene deti, ktoré chce cez toto možno ako jedinú možnosť dotkol Pán Boh? Nemáme nejakú veľkú, ako sa povie, informáciu, že áno, úplne sa ich dotkol, ale vieme minimálne o minimálne jednej dievčine, s ktorou sme sa dosť často stretávali, aj keď je možnosť katolíckej rodiny, silná katolícka rodina, ale mali sme možnosť, chodila na tie kluby a navštevovala určité naše tie stretnutia, také, ktoré sme mali, keď ešte fungovala mládež. Bola s nami niekoľkokrát na mládežnickej konferencii a som presvedčený, že jej sa dotkol Boh aj v jej živote a chodí na tieto kluby a veľmi rada nám pomáha v tej službe, ktorú robíme. A nie sú to len kluby, pretože máme také pridružené iné veci ešte k týmto klubom, také ako sa vám hovorí, že jednorázovky. Hej, a sme vďační naozaj, aj keď za tých 11 rokov to bude len ona, vždy je to pre mňa to dôležité, že aspoň niekto, ale nerobím to preto, aby som možno videl to úplne ovocie ja. Hej. Tak ako sa píše v Biblii, máme siať, hej, a možno príde niekto iný, kto bude žať. A to je to, čo ja chcem hlavne robiť. Naozaj siať to Božie slovo, to, že môj život niečo o niečom svedčí aj medzi tými deťmi. A verím tomu, že príde niekto a zložne. Aj keď tí deti opustia možno to mesto, ale
niekde v tom srdci to bude a to semienko raz klíči. Ja tomu verím, že naozaj pán to obráti naozaj na to dobre, pretože hlavne to ostatné je na tých deťoch, nie na nás. A nie je to môjim účelom, ale nechcel by som veľmi obrátiť tie deti a potom to bude veľmi náročné pre nich, akože nutne ich doviesť niekde do zboru. Ja by som chcel, aby prijali v prvom rade pána Ježiša a mohli ho spoznať a potom sa môžu rozhodnúť, kam budú patriť. Hej. Takže snažíme sa im práve tu ukázať tú správnu cestu v ich živote, aj keď to majú naozaj ťažké v tých rodinách, že je tu niekto, kto im môže pomôcť aj v ich osudoch, ktoré prežívajú. Je to veľmi pekné vidieť, že Pán Boh si vyberá ľudí, ktorí sa dokážu postarať o takéto deti, ktoré majú tú potrebu, ktoré možno niečo chýba. A ja ti veľmi ďakujem za čas, za to, že sme mohli aspoň takto v skratke predstaviť minimálne túto službu, ktorú robíte v svojom regióne. A naozaj prajem a verím, že Pán Boh bude ešte ďalej pomáhať a privádzať správnych ľudí, ktorí sa budú chcieť starať o deti, ktorí možno tvojich nasledovníkov. A našťastie ale uplynul. Ja veľmi ďakujem za to, že si bol hosťom v relácii dnes. No a taktiež vám, vážení televízni diváci, ďakujeme za pozornosť. Majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia.